ide razadom pred autom i to je kompletni masaker. Tak se pojďme pozrieť na to, ako to auto ide. Dáme tam 6, 5, 4. Čo si myslíš o tom, jak to rajdí? No, no. A mohol si skúsiť. Dobrý deň, to som ja, Kožiný človek s Hranatým a sme tu kvôli tomuto krásnemu dú. Vidíte, že ma z nemocnici teraz takto vyniesol. Dúfam, že vám nemusím predstaviť auta, ktoré tu mám, ale ich predstavíme napriek tomu. Tu máme 512 TR, najbrutálnejšie Ferrari, ktoré vyzerá úplne nádherne, Hranato, aby sme mali niečo, čo bude sekundovať Filipovej sánke. Tu máme 1000 koňové Ferrari, neviem, či treba k tomu niečo dodávať. Ja sa teraz takto exkluzívne vytasím von a tuto pán Hranatý doktor, amatérsky gynekolog Filip Turek. Predtým, než začneme kecať o nejakých tých takých technických detailoch týchto aut, povedz mi úplne, tieto dve auta sú obidve Ferrari. Ale pozrime sa na ne. Tieto dve auta by nemohli byť odlišnejšie. Tu máme úplne 80. roky, hranatosť vesmírna, kokainové časy na planete Zem. Potom úplne tu takýto nádherný, oblý, úplne oblý, krásny vesmír. Proste tieto auta by nemohli byť odlišnejšie, ale zároveň sú aj v podstate to isté, pretože toto nie je úplne vrcholová limitka Ferrari, tak jak bolo Enzo, ale je toto najvýkonnejšie vrcholové Ferrari a takisto toto nie je najvyššia, pretože vtedy bola F40, F50 tak. Boli najvyššie, ale je toto najvyššie Ferrari. Mm-hmm. Čiže v podstate, čo sa týka tej škály toho, čo to auto je v tej hierarchii Ferrari, tak toto sú v podstate rovnaké modely. Iba, že tu máme, to bude nejaká 92, 92 až 94 a předtím má Testarossa od roku 85. Tak v podstate facelift. No a potom, je to facelift Testarossa. No a tu máme potom 2021. Ale k tomuto autu sa dostaneme neskôr. Táto 512 TR-ko je akože prepracovaná Testarossa model. 12-valcová vrcholová verzia Ferrari vo 80. rokoch. Aké sú vlastne rozdiely medzi Testarossou a 512 TR? Přepracovaný interiér, přepracovaný podvozek, větší kola na první pohled, výkonnější motor, přesnější řazení, plno věcí. Původní Testarossa měla 289 koní, vyrobili jich něco přes 6000, těhle 2260 plus minus a má už hodně přes 300 koní, takže to auto mnohem líp jede, líp se ovládá, má... V dnešní dobu až jako, že jezdí, řekne 300 koní. Já bych chcel iba teraz trošku opravit, lebo Filip zasekl, Testarossa nemali 286 koní. Ne, 400 koní. 400 koní. A tahle má přes 400 koní. Je mali kolo 430, ak sa nemýlim. No, tak. Je o mnoho priateľskejšie na používanie podvozok odladení, takže sa s tým autom ľahšie jazdí na limite. Testarossi samozrejme mali ten klasický princíp toho motoru v strede, že auto ide a potom sa ustrelia, začne a kladivo sa točiť okolo seba. To auto ten podvozok bol odladený trošku priateľnejšie, aby všetko proste bolo viac lineárne. Samozrejme, keď sa dostaneme do toho auta, neskôr uvidíte, že stále je to klasická koncepcia, sa ide takto, nohy sú trošku do boku. Hlavně Testarossa byla hrozně pohodlná, protože měla ještě tlustý pneumatiky. No, 17-palcové pneumatiky. Monodádo mělo jakoby jedna matice, monospekio bylo jedno zrcátko, to byla ta první verze. Ano, presně. To je nejcennější úplně... Testarossa. To byl jak ten pirát s tou chlapkou na oku, iba jeden späťák prostě. Hardcore, který samozřejmě v 80. rokoch prešiel, protože nebyly ještě tak bezpečnostné kontroly. V dnešním světě už to není možné. Z legislativních důvodů nemůže být nikdy na planet vyrobené auto s jedním späťákom. Toto auto má ještě vyklopné světla. Ještě existovala 512, to byla ta poslední. Ano. Tam měla otevřený svět. Ano, to byly v roku 95. A tam měla hrozně hezký kola, teda tam měla specifický kola. Tak. No, úplně to úžasný. Koža je dnu v koži. Keď už sme v aute, tak si ho v podstate môžeme aj naštartovať, predtým ako si vidíte, takže stlačená spojka. Samozrejme, staré klasické Ferrari, jednotka sa radí k sebe a nie od seba. 1, 2, 3, 4, 5 a ako rally, alebo race. Tak. Alebo raketa. Raketa. Poďme si naštartovať tento nádherný, klasický, ručne stavaný Ferrari, motor atmosférický spred 25 rokov. 4,9, plochý 12 válec, pocházející z Formule 1. Poďme si ho naštartovať, lebo to sme vlastne chceli urobiť. Naštartovať si tento plochý 12 válec a vyklopiť tieto menej ploché svetla, ktoré sa už v dnešnej dobe nevyrábajú. Tlak oleja je na nule, palec hore, ruky hore a cicky von. Pomená. Na
motoru dáme ešte trošku času sa dohriať, pretože sme ho práve naštartovali. V každom prípade sme si chceli ukázať tie vyklapacie podprsenky, tak sa poďme na to pozrieť. Filip, poď na to oko, či tvoj hranatý mozog je spokojný s tými hranatými svetlami. Inak ty by si mal pri tomto aute mať brutálny orgazmus, pretože je veľmi málo aut na planéte Zem, ktoré sú hranatejšie než toto. Sice pár Gečko existuje a vlastníme. Je ich pár, ale ich veľmi ale málo. Tohle je mi veľmi blízky. Toto je jedno z tých hranatejších aut. Je to jedno z mých nejoblíbenejších cestovních aut. Možná kvôli těm hrana. Hrana, a pak medzi nohami análna rana. Alebo chorá vrana. Ja idem vytlopiť tieto svetlá a vy ich potom rozanalizujte. Či sú dostatočne hranaté? Sú okrúhle? Sú hranaté? Sú trojuholníkové? Vidím vám až do duše? Ja dnes Filipov hranatý žaluď? Inak, ja som presne na to myslel, jestli bude vedieť, kde sa to pouští, ty svetlá. Jo. Kde vidieš, že umí. Neskutečná. V dnešní době už tohle prostě nejde. Presne tak, ako Marian vraví, v dnešnej dobe už auta z legislatívnych dôvodov nemôžu byť vyrobené s vyklapacími svetlami a vlastne nie je to v tomto počuť roku, ale je to už posledných asi 20 rokov a pre tých, ktorí nevedia, prečo to je, práve kvôli bezpečnosti chodcov, ak by človeka teoreticky zrazilo auto takéto s vyklopenými svetlami, tak je to veľmi nebezpečné, pretože to auto je strašne nízke a máme tu všelijaké ostré hrany, ktoré síce Filipovi spôsobujú kikirikanie vajec v trenírkach, ale ľuďom, ktorí majú kravaty a štuple vriti, to straší veľmi, pretože to samozrejme nie je veľmi bezpečné. V dnešnej dobe z legislatívnych dôvodov auta musia mať vyššie čumáky, no a jednoducho svetlá takéhoto typu museli byť náhradené skleněnými svetlami. Preto ste videli u, tak jak Filip povedal, 512 MK, peknutá rok 95, už má sklenené svetlá, takisto Diabla, neskoršie modely boli náhradené vyklapacie svetlá skleněnými. Hovorím všetko správne? Hovoríš? Plastovými, ktoré sú z Nissanu 300ZX, ale nebudeme rozprávať o Diable. Ferrari sa držalo tých svetelných. Jaká auta měli ako poslední, co tam medzi svetlá? Ferrari dobrá 4, otázka. Ferrari 456 dělo do 2003, skápěcí světla. 456, velký GTčko, tak se dělalo do 2003, myslím, nebo 2002. To je pravda. MX5 do, nevím. Ne, MX5 je už 97. Osmičkový bavorák se přestal vyrábět 99. NSX-ký Honda, když prehodili na skladní auto, Tak s námi jsme úplně retardovaní. Tak 456, to je jedno z posledních? No, za nás to bude asi 456. Ale asi ještě něco bude. Čelika. Čelika mala už tie v 2001 mala tie také vysoké skla. Samozrejme je tu ale sekcia komentov na to, že ak zabudáme na nejaké auto a napadá vás možno niečo, tak napíšte v komente, ktoré bolo to posledné auto na planéte Zem, ktoré malo vyklapacie svetla zo série. Možno nejaký Lister Storm, ten mal vyklapač, kde to sa robili. A Koenigseggy nebyli. Ne. To boli tie prvé Koenigseggy, ak si pamätáš, mal takých 6 okrúhlych svetiel vpredu, to boli tie úplne prvé modely v roku 95. To bolo pozdej, ja bych řekl, za Koenigseggy. Spomínaš nejaké auto, ktoré po roku 2000 malo vyklapacie svetlo? Corvette, kdysi dávno to tež mieli. No, Marian dal teraz dobrú vec, lebo mi sa zdá, že C4 sa robili do nejakého roku 2004. V 2005 boli C6, čiže C5 ešte mali vyklapačky, to je pravda. Takže hneď sme to rozlúskli, zatiaľ sme asi v roku 2004 pri Corvette C5. Z vás napadá iné nejaké auto, ktoré možno malo vyklapacie svetla po roku 2004, tak môžete napísať v komente, ja si nespomínam na nič. Takže idem dál! Ja si nahodím brýle, vezmem kameru do ruky a poďme sa pozrieť na toto auto trošku zblízka. Takže pán Hranol! Ja to milujem. Motor už je trošku zohriatý, olej sa prekrvil v aute, tak si dajme párkrát plyn, potom motor vypneme, aby nám to nehučal do videa, takže to je to, čo ideme robiť teraz. Takže pán Hranatý, môžete ísť prosím za volant a dať párkrát plyny už tretí, tak ako to máme radi. 12 valcové ručine postavené Ferrari. Cíti ten pach úplne spáleného benzínu a oleja. Pozrite sa na to, jak vyzerá zadok tohto auta, to je úplný masaker. Toto je úplne rovné a ploché, jak žehliaca doska. Takýto prkínko, tu si človek môže normálne rozložiť náš obľúbený pičknik. Poháre, vibrátory, sendviče, dookola celá rodina a partia. Úplne rovné hrany. Toto auto dizajnovali pravdepodobne podľa pravítka, pretože ak viete, v 80-tych rokoch sa koksovalo tak, jak sa len už nedalo viac, takže ľudia si vraveli v tom Taliansku. My potrebujeme mať všade rovné plochy na to, aby sme tam mohli sekať tie veci.
Takže pre tých, ktorí nevedeli, teraz už viete, ako vzniklo toto hranaté auto. A viete, že keďže to prichádza táto informácia od koženého človeka, tak my musíte na 100% veriť, tak to bolo a nijak inak. Vráťme sa späť k tomu autu. Poprosil by som Filipa ešte o jednu vec. Chcem vám ukázať to, čo sa v tomto aute schová pod kapotou. Takže mohol by si, prosím ťa, presne takýmito kľúčkami, tu sa otvára predná kapota, tu sa otvára zadná kapota, takýmito chromovanými kľúčkami, na ktorých je tento zebra. Ručná brzda na ľavej strane. Proste... To u každého slušného auta. Presne tak. Anglie, Itálie, takhle poznáš slušný auto, že má ruční brzdu. Takže tebe sa to páči, pozdávano. Ja neuznávam ruční brzdu na jednom mieste. A čo si myslíš o tých nových autách, ktoré majú elektrické ručné brzdy s tými knoflíkmi? Se to vôbec nelíbí a zakázal bych to. Zakázal bych to. Tuto pod kapotou sa schováva niečo. Otvor tú kapotu, prosím ťa. Otvor. Otvor tú bránu, lebo ju rozbijem. Italské zavrzání. To bol ale nádherný zvuk, ale toto tu je úplne porno. Samozrejme, tuto je krytka na tankovanie. Na hlubuké. Ale pozrite sa, ako brutálne to je urobené, že tuto máte dvierka, hej, a zámok, takýto mechanický úplne na kľúč, ale pod tým, potom keď takto otvoríte kapotu, tak sa vám otvorí tento nádherný otvor na tankovanie, kde tu máme takéto viečko s nápisom Ferrari. Ako je len málo vecí na svete, ktoré môžu človeka, ktorý má automobilové srdce, potešiť viac než takýto uzáver s nápisom Ferrari. Čo si o tom myslíš ty? Je krásne. Je to nádherné úplne. A je to presne tak navrhnuté, ako by ste čakali od Talianov, pre ktorých štýl je všetko. Toto auto, na ktoré sa dívame, nie je úplne v originál stave, ale je po absolútne kompletnej generálke. Myslím si, že ani slovo generálka mu úplne nedáva tú súdnosť, ktorú si to auto zaslúži, pretože toto auto bolo úplne kompletne rozobraté do šrubky na kosť, interiér, motor, všetko. Toto auto je úplne komplet na novo postavené. V tomto momente, ako tu sa na neho dívame, má najazdených asi 16 000 km, ale po kompletnej renovácii 1000 km, to znamená, že absolútne do šrubky kompletne postavený motor, prečalonený interiér, prelakované. To, na čo sa dívame, je v podstate ešte lepšia verzia tohto auta, ja keď vyšla z fabriky, ak sa to tak dá povedať. Čo sa týka toho, akú má takéto auto hodnotu, tak pre niektorých zberateľov to môže byť aj dôvod, prečo by to auto nekúpili, že bolo komplet rozobraté a celé prelakované. Na druhej strane pre niekoho, kto by toto auto chcel naozaj používať a jazdiť na ňom, tak toto by bolo asi to auto na používanie, ak sa to tak dá nazvať. Áno, nie? Určite. Žený človek dnes keca, hranatý človek dnes iba prca. Pokračujeme. Takže čo nám vieš povedať o tomto motore? No tak... Prvá vec, Napis Testarossa na motorovom vieku, na týchto saniach je nádhera. Znamená, že testujeme červenú farbu. To znamená, rosa je červená, to znamená, červená znamená krámy. Čiže keď ženy majú krámy a my to chceme testovať, to, tak sme to, tak testujeme rosu. Sú to rudé hlavy. Testarossa je rudá hlava tady. Tady máš rudé hlavy a tady vidíš, jak je ten motor, jak je plochý. To som presne chcel povedať, že tu podľa týchto kanálov sania to vidíte, sú... že piesty sú dole. No. A to je ten plochý motor. Zlatý zinek všude, odpovídá čo, originálne. Víš čo, ono, teraz som si vlastne uvedomil, že aký je rozdiel medzi tým plochým motorom a boxerom. Boxer je vtedy, keď tie piesty idú proti sebe a preto sa aj volá boxer motor. Lebo piesty idú akože takto proti sebe, kdežto tuto, tieto piesty idú normálnym smerom dovon, ale je plochý. Ja bych to nechal, aby to napsali do komentáru, jak to je. Ja viem, jak to je, ale to by to ešte sa trošku zamyslel. Súhlatí se s tým, čo som teraz povedal, alebo nesúhlatí se s tým, čo som povedal. Alebo súhlatí se s tým, čo povedal tuto hra duševného typu. Ináč, Filip, sme tu síce kvôli týmto dvom brutálnym Ferrari, ale ja som si všimol, že tam vzadu stojí také docela hranaté auto kriklavé. Aký je tvoj názor na tamtú kriklavú hranu? Mne trošku vadí tá barva na tom a mám hrozne rád G-čko v principu, ale mám radši starší G-čko a praktičnejší G-čko. Na mne je tohle moc showcar a nemá to až tak praktický užitek, jak by G-čko mal. Kožený človek nesúhlasí, ale to je už moja možno pokazenosť Los Angeles, kde samozrejme tieto hranaté... Užívaš Los Angeles. No, ja samozrejme tieto 4x4 mám naozaj rád. Na kanále samozrejme máme video s týmto autom, konkrétne presne s takýmto kriklavo-žltým. A ja si myslím, že v tejto farbe dáva nádherný zmysel, ale my tu dnes nie sme kvôli piečku, ale kvôli týmto dvom nádherným Ferrari. A ešte sme sa nedokázali ani otrhnúť od tejto vylepšenej Testarossy, takže sme tuto pod kapotou. Dívame sa na plochý 4.9 12 válec přes 300 kW, takže som sa pôvodne spletl, nie sú to koniec samozrejme. Áno. A pôvod toho motoru byl v modelu. Ne Testarossa. Testarossa samozrejme
zřejmě, ale Testarossa už je nástupce 512 BBI. 512 BBI, ano. 512 BB, to bylo karburatory. Radiatore? A předtím bylo ještě něco a předtím byla Formule 1 s plochým 12-válcem. A ty Formule 1 jsou z těch 70. let, jestli znáte film Rivalové, tak Niki Lauda jezdil na Ferrari. Přibližně v tom filmu na Ferrari v té době, kde ty Ferrari měly tenhle ten plochý 12-válec. Takže v 70. letech ten motor závodil a tady máme před sebou auto z roku 92-34 a už máme v civilním autě kultivovaný, tichý, úsporný, úžasný, spolehlivý motor. No. Jsou případy, kdy ten motor najezdil 100 000 km. Opravdu je spolehlivý. To jsou závodní minulost. Samozřejmě věci, které jsou odzkoušeny na trati závodnej, vždycky potom ty technologie jsou prenášané do běžných aut a fungují, protože ak něco funguje pod plným tlakom nonstop na trati, tak je předpoklad, že to bude fungovat aj v normální premávce. Odpovídají tomu i servisní intervaly, že třeba tady u toho auta každých 5 let se musí vyndat motor a dělat rozvody a tak dále. Základní servis. Čo toto auto konkrétně už má urobené, jako jsem spomenul? Takže jako vidíte, všetko vyzerá úplně brutálně jako nové. Každá hadička, každé těsnění, jako vidíte. Tím, že to je starší Ferrari, tak tyto motory dá se povedať, že ještě keď aj to auto vyšlo úplně z fabriky jako nové, tak se mohlo stát, že ste našli niečo niekde presakovať alebo sa tak trošku akože potiť olejom. V tomto konkrétne aute to samozrejme už nenajdete, pretože toto je komplet prestavané auto v roku 2020, takže všetky nové tesnenia, hadičky, ty vole silen bloky, všetky gumené časti sú nové. Ako vidíte, tak to aj vyzerá. Chcem podotknúť, že dosť tak až pornograficky vyzerá tento rám, hej, kde to je fakt, že úplne že zvaranina, tyčky železné, trubky. Samozrejme v dnešnej dobe sa auta už takto nerobia. Celkom sa mi páči, keď sa pozriete tamto dovnútra, že vidíte, ako je zavesené šasy. Tam máme tlmič, pružinu, rám a vidíte, ako pekne je do tohto rámu vsadený motor. Pre človeka, ktorý má rád auta, je tu naozaj veľa vecí a detailov, na ktoré sa človek môže dívať a nad ktorými si môže nechať tú čriedu, ktorá je v trenírkach, kikirikať. A ešte jedna vec. Mne sa naozaj brutálne páčia tieto kovové plátky s výrobnými číslami a so všetkým. Ešte máme tu aj názov Agip, čo je samozrejme talianská značka na oleje, benzín a lubrikanty všetkého typu, ktorí úzko spolupracovali s Ferrari. Všetko samozrejme v taliančine. Lubrificanti, raccomandanti, recommended lubricants, specifique, parti da lubrificare, calamare, krása. Presuňme sa na druhú stranu. Pán Turek, prečo máte hnedú škvrnu medzi nohami? Čo to má kurva znamenať? Sadli ste si nepodaj na nejaký čokoládový zákusok? Kámo, ty vole, ty máš dosť. Ja mám dosť. Ja som ešte ani nezačal. ZFL, ZGA, 408, 0B, a 93, a 91, a 1840 kuriev, KG, glupých kuriev, čo to znamená KG? Kurva, ktorá je glupa, alebo akože gaďo, kurva? Kurva. Kurva? Kurva je predsa české slovo, ak sa niekomu nepáči, že sme vulgárnymi, nie sme vulgárnymi, iba hovoríme česky, spisovne, intergalakticky. Takže 1840 kuriev, ktoré sú glupé, sa zmestia do tohto auta. Pravda? Pravda. Áno. Myslím, že v tomto momente môžeme túto kapotu zavrieť, pretože sme si povedali všetko dôležité, čo sa tu dá iba povedať. Simsalabim! Zajebem Rím a pošlem ťa do piči s ním. 512 TR. Pozrime sa ešte raz na to, jak tieto dve auta vyzerajú zozadu. My tu kecáme o tomto 512 TR a ešte sme v podstate aj zabudli, že tu máme 1000-koňové, úplne nové, moderné, hybridné Ferrari, ale k tomuto sa dostaneme za chvíľku. Zatvorím tie dvere. Tu máme 1000 koní, hej? Hybridný, úplne nový masaker za 500 000 eur. Ale pozrite sa na toto tu. Inak, ak by niekoho zajímala hodnota, toto tu stojí asi nejakých 500-550 000 eur. Toto tu sa dá v dnešnej dobe kúpiť za nejakých, povedzme, 200 000. Tendencia je taká, že tieto auta budú na cenách asi stúpať. Ja myslím, že pred nejakými 7-8 rokmi ste tieto vedeli kúpiť za možno nejakých 100 litrov so šťastím. Bol to úplne asi najnižšia cena za akú, kedy sa dali tieto auta kúpiť. Už sa dá povedať, že nikdy v živote v budúcnosti už tie auta také lacné nebudú. Tendencia stúpať. Čiže ak niekto máte povalovať niekde 200 000 a chceli by ste krásne, hranaté Ferrari s plochým motorom, tak toto auto je k dispozícii na predaj tuto v Aircard v Ostrave a my by sme mohli, ak vám to nevadí, pán Hranov, presunúť do interiéru tohto auta a pozrieť sa na to, aká tam vlastne je kvalita spracovania. Interiér je samozrejme tiež prečalunený už v tomto aute, ale poďme sa pozrieť na to, ako to vyzerá. Mám pocit, že tam bude docela dobrý počet hran. To my samozrejme máme radi na tomto kanále, hlavne ak tu máme hranatého delegáta intergalaktického typu. Prvá vec po otvorení dverí, ak sa nebudeme sústredovať na tento asi tak 30-40 cm priestor medzi bokom auta a sedačkou, je to, že tu máme hasiča, ktorý samozrejme Filip má veľmi rád, pretože on stále myslí na to, keď auto poletí cez strechu, čo sa bude deť potom. Druhá vec, samozrejme náš milovaný koberec. My milujeme koberce v autách. Musím povedať, že
Zvuk dverí je veľmi taký... Fiatoidný. Taký fiatoidný, staromódny. Aj napriek tomu, že to auto je brutálne široké, ja myslím, že v jednu dobu toto bolo najširšie vyrábané auto na planéte Zem. Tuto vnútri je to dosť také intimné, ak sa to dá povedať. Pozrite sa, priestor medzi našimi nohami je takých 20 cm a radenie je tak blízke, že v podstate vždycky, keď chcete radiť, sa budete dotýkať samého seba. Áno. Takže je to také veľmi sexuálne, dalo by sa povedať. Je to tak. Tak ja mám nohy až v spolujezdce. No a ďalšia z vecí, že pozrite sa, ako sú vyosené pedály. Ja som tu na mieste spolujazdca a tuto máme tunel, kde sú kolesa a ja musím mať nohy takto niekde do šikma. A ja mám nohy. A Filo má nohy takisto do šikma, takto do stredu auta. A volant vede tam. A volant vede tam. A pedály vedú tam. A myslím, že v tomto aute sa volant ani nedá nastavovať veľmi, takže tá pozícia za volantom je taká diskutabilná, povedzme. No. Ale kvalita materiálov. Ja som tu samozrejme už sedel a už len keď chytíš tento volant a cítiš tú kožu, to je ako úplne nejaký brutálny Gucci batoh z 90. rokov, kde fakt vidíš a cítiš, že neriešili žiadne environmentálne otázky, morálne otázky, proste si povedali, my chceme tu najlepšiu kožu. Ak budeme kvôli tomu musieť stiahnuť z kože pred kože pápeža, tak to urobíme. Myslím si, že to je pred kúže z firmy Porto na Frau. Koho? Porto na Frau, to je italská firma, ktorá... Frau? Má... Frau je tak žena nejak po nemecky. No, tak nejak. Fräulein? To je ten Hitlerjugend vnútri Filipovo srdíčka, ktorý kikiríka. Niekde tam je, no. Ale je to nejlepší italská kúža. Ja si myslím, že v 90. letech už Ferrari mělo od nich kúžu. Takže je to mekonké na dotyk, úplne nádherné. Nemáme tu žiadny karbon, máme tu veľa plastu. To som chcel práve povedať, že to je úplná alfa, ale to nie je zle. Takisto tie budíky oranžové. Toto sa už v dnešnej dobe nerobí, že máš akože ani nepodsvietenie, len proste farbu budíkov zvnútra, takúto oranžovú svietiacu. Pripomína to, vieš čo, ešte tieto okrúhle budíky Delta Integrale. Vieš, jak vyzerá Delta Integrale? Že má takisto, zakúkaš na to, vieš, len tých okrúhlych milión displejov, vieš, máš dve veľké a štyri ešte malé, ktoré ti ukazujú všetky tlaky, teploty. No hlavne dôležité, že v tom aute máš teplotu vody, teplotu oleje, což je strašne dôležitý údaj, a tlak oleje, což je taky strašně důležitý údaj. A problém je, že v dnešní době auta mají jenom teplotu vody, což je úplně stupidní údaj, takže všichni začnou nakládat auto, jedou s ním rychle, když už má jako zahřátou vodu. Ale z mojí vlastní zkušenosti tady, když bude voda zahřátá za pár minut, tak až za dalších 10-15 minut je zahřátý olej. Jak u starého Ferrari, tak u starého Aston Martinu. Takže když máte zahřátou vodu v autě, tak to neznamená, že můžete začít nakládat, protože za prvé nemáte zahřátý olej, za druhé není zahřátá převodovka, diferenciál a tak dále. Auto není v provozní teplotě, jenom že má zahřátou vodu. Takže mě mrzí, že dneska ty auta opravdu vyrábí pro idioty. No. No voda v podstate je v tom motore iba na to, aby chladila motor. Dôležitá pre prevádzku motora, respektíve na to, aby fungoval dobre a spoľahlivo, je práve teplota oleja, lebo tá svedčí o skutočnej teplote motora a nie teplota vody. A ten volant opravdu nejde nastaviť. Ten volant nejde nastaviť. A ešte jedna z vecí. Taká rosa trošku, to je to taká, liaska. Nie, no taká liaska, aj v tom Abarte teraz, jak sme jazdili, tak tiež, ako vidíš, že sa inšpirovali v tom Abarte. Ička, lopičí posas proste. No, trošku to mrzga, áno. Je to také lehátko pri bazéne. Trošku. Brže. A pozri sa na túto svetlo tu, na tento klitoris. Proste, tu máme takýto klitoris, ktorý je úplne taliansky, tak jak len môže byť. Už len čakáte, že z toho nejak niečo bude kvapkať. Víte, aký to zvuk vydáva, ne? No. A tohle je taký veľmi italské. No to je tak ako tie ďugoly toto, a ešte jak sa to hýbe, áno. Pozri, jak sa to hýbe, to je tiež taký klitoris, ale takej černošky, čo má veľa testosterónu, tak to presne má takýto klitorisy. Keď to človek chce lízať kundu, ale musí doslova fajčiť. Víš, lebo to je taká dosť filozofická otázka, že... Ty si ešte lížeš, nebo už kouříš? No, presne, že, no, že kde je tá hranica medzi tým, čo je veľký klitoris a čo je malý penis? To je moc ošpivá diskuze. Ale čo si o tom myslíš? Kde je 3 cm, 2,5? Ja bych se s dovolením k tomu nevyjadřoval možná. Pozri sa, povedz mi len číslo. Kde je tá hranica? Centimetrov. To neviem. Nechám to na tvojom kúženém odhadu. 2,5 cm je tá hranica podľa mňa. Z praxe. Už keď človek musí toto robiť a má kundu pred sebou, tak viete, že... Poviem to inak. Tam už sa prirodzene v človeku začnú také spúšťať také varovné signály, že prečo robím toto tu, keď nie som teplý. A potom sa začnete pýtať, som teplý? Čakáme na hranatú reakciu? Ne, žiadna nebude. Na tohle reagovať nebude. Ja som tady kvôli hranatému autu. No tak, ak sme tu kvôli hranatému autu, tak si musíme ukázať jednu vec, a to je pohľad z späťaku. Pozrite sa na to, čo vidíte v späťaku. Úplne brutálna rovná plocha, ako som hovoril, tam sa dá rozložiť pičknik úplný, kompletný. Je to naozaj brutálny masaker. Nijak inak sa to nedá nazvať. A ešte aj tvar tých späťakov. Ináč pozri sa na to, jak úplne, že jak brutálne to sexy toto je. Niekde mluvili o tom, že 430. My sme hovorili o 430. Áno, to nie je o 430, všechny Ferrari
kamery si dávají záležet. Přesně tak. Zrcátka. Ale to je nádherné. Vůbec úplně. Nechápu, proč to je opravdu jedna z mála automobilek, která si dává záležet na zrcátka. A možná nám někdo poradí, která automobilka ještě má hezký zrcátka. No ale podívejme se potom aj na zrcátka v roku 2021. To? No. Ty vole, to vyzerá brutálně. To jsou skvělý pohledy tohleto. Co to tu jinak pípá v kuse? Nevím, alarm, tak kradem dvě Ferrari, tak něco pípá někde, no. Mě ještě něčí, že bychom mali pojedet tu o tomto interiéri. To řazení nejenom, že to má teda jakoby technický smysl, že je jednička k sobě, že převodovka je vzadu, takže ty táhla tam i nějakým způsobem se možná líp konstruují, ale má to hlavně smysl, že 2-3 je naproti sobě při závodech. V různých závodních autech, kde je háčko, tak je hrozně dobrý mít dvojku a trojku naproti sobě, protože jedničku člověk používá minimálně, ale aby ten pohyb toho přeřazení tady byl velmi rychlý, tak je ta dvojka s trojkou naproti. Strašně skvělý. Stará Lemanová auta, staré formule. Veliká moudrost hranata. A vypínači jak zo Star Treku. Mm-hmm. A ty zvuky? Len počúvajte ten zvuk. Mm. Hej vole, to je zacinka. Hej vole, to je zvuk. No. Je plno hezkých hran. Poveďte mi, ktoré auto v roku 2021 má niečo v interiéri, čo vydáva takýto zvuk. Ešte počúvajte toto. Jo. Pojde, cinkan. No. Jo. Ale jaký zvuk to vydá, keď sa to dotkne, proste idete zaradiť a dzik, dzik, proste. Jo, to tak. To sú skutočné zvuky. Mechanické zvuky, no, mechanické zvuky. A opäť, nechápu, proč pouze Ferrari. Myslím, že Diablo nejakú dobu měl takovou, jako kulisu. Ale v podstate to nikdy nikdo v historii mechanických převodovek neudělal takhle krásnou vyfrezovanou kulisu. No? Zase to udělalo proste jenom Ferrari. A prečo? Protože. Varum. Ferrari proste je magie. Ferrari je super. Ferrari je prostě skvělá značka, kde emoce jsou na prvním místě a oni moc dobře vědí, že tyhle ty věci, ty emoce dohromady tvoří. Určitě Porsche, Aston Martin, plno značek dělá rychlejší auta, silnější auta, líp propracovaný auta, ale Ferrari to umí prodat. I když se v něm blbě sedí a jsou tady nepovedená tlačítka a hrozně divného plastu, lacinýho, nefunkčního, tak ta věc, když se v ní jede, tak prodává emoce. A ty to tlačítka úplně, to jsou jako, že... Pozrite, jak se to, jak taká dětská hračka. Jste mali 2 roky a dali vám nějakou takovou plastovou hračku, jste tam šťukali něco, co to takto máte? Abyste vedeli, na čo sa dívame tu, tak toto je kúrenie, hej? Pretože tu vlastne pred vami není absolútne nič, tak jak v nových autách tu máte displeje, kadečo dotykové, tak tuto, takto pred sebou nie je absolútne nič. A toto auto takisto nemá žiadne rádio, pretože vy tu žiadne rádio nepotrebujete v tom aute, pretože... Tady je rádio. To nebudeme ukazovať? Tady je rádio. Kurva! Takže je tu rádio. Ja som si spletl koně s kilovatama, ty si spletl, že tady není rádio. Ináč vieš, že 400 koní je 360 zebier? No neviem, už ale vieš. Som rád, že si mi to řekl. Zebry sú silnejšie než koně. Dodnes som to nevedel. A trošku. A přepočítavaš to i na huculi a ako různý modely koní v iných karoseriích. No alebo... Tak zebra je kuň nebo není? 400 koní je 360 zebier a 520 somárov. Takže tam máme 1000 koní a to je v podstate 1230 somárov. Ináč, tam na tom obrázku, na tom znaku, je to kôň, alebo zebra, alebo somar? Podľa mňa to je hřebec, ale možná ne, težko říct. O tomto aute sme si teraz všetko povedali, asi čo bolo, myslím, že tu nemáme k tomu čo dodať. Aj napriek tomu, že sedíme v úplne starom talianskom aute, je to síce kompletne prečalonený interiér, ale máte to taký nejaký taký feeling kvality, jak... Nechcem povedať, že v nových autách chýba, lebo tam v tej SF90 uvidíte, že interiér je brut. Totálne, až by sa dalo povedať, neprestrelne pôsobiaci, ale kvalita, aká chýba u nových BMW, Mercedes, Audi a podobne. Všetko plastové, tu je všetko tvrdé, smradlavé, cítime arómu kože a železné. Takže história takáto nádherná, ideme sa s ňou rozlúčiť a poďme sa presunúť do toho moderného ultra hyper brutálu 1000 koňové Ferrari s elektrickým motorom. Filip určite niečo k tomu dodá. Ty vole, a ja chcem už sa rozlúčiť s týmto autom, ale nedá sa, pretože toto auto je taká zbierka brutalitných vecí. Teraz keď otvoríte tie dvere, pozrite sa tu, na čo sa dívate, na tento úplný, ja neviem ani ako to popísať, pozri sa na toto tu. Je nejaké auto v dnešnej dobe, čo vyzerá takto? Otvoríš dvere a díváš sa na takéto žiabre brutálne. A pozrite sa ešte, aký máte z toho pocit. To je normálne originálne kovové železo. Kovové železo, to je magická veta.
Tak ale ty dveře jsou ještě dál. Můžeš to iPhone strkat tady tudy. Ty vole, úplně brutálně. Podívej se na toto světlo tu, jak je tu našerbované, jak to světí normálně, jak taky... A přestanosa DR-ko všude zlatý zinek, všude. Všechno spojovací materiál také. Hodně stříbrného zinku, ale hrozně moc zlatýho zinku. To je originál, to je sice to renovovali, ale udělali to správně. No a teraz se podívej úplně, jak teraz ještě, jak se koukáme, že na ten zlatý zinok, hej, toto ten pant. Potom tuto to světlo, co tu normálně trčí, jak jebak, čo je připravený na vytlačení. A potom tu je to železné žiabre a rovno cez nich, jak vidíte, to koleso tam vpredu. Prostě toto je záber. Člověk by lezl do auta po čtyřech. No, a potom ještě taky to nádherný nápis Pininfarina. Ako... No. A jsme u toho. A můžeme se přesunout ke kritice novějších Ferrari, protože novější Ferrari, třeba 812, tady ty modely, a ten model mám pocit už taky, tak bohužel už není designovaný u Pininfarina. Takže není to designované Pininfarinou? No, pokud se vám nelíbí nový Ferrari, tak je to prostě daný tím, že nová Ferrari jsou designovaný Ferrari Styling Studio, nebo tak nějak se to jmenuje. Mají vlastní studio, vlastní jakoby kancelář na design, všechna starší Ferrari, nebo většina starší Ferrari, ty, která mám rádi, tak byly dělaný Pininfarina. To už prostě není těch. Ako je to masakrálne auto, ja neviem, či viac je ešte niečo, čo k tomu dodať. Proste takéto auto už nikdy v živote nebude vyrobené. A ja vám viem povedať iba za seba jednu vec. Ja občas sem tam vidím aj v LA tieto auta na ulici, tu niekde na Sunsete, v Beverly Hills, a to auto to vyzerá tak brutálne na ceste, že v dnešnej dobe už nenájdete asi nič iné, čo môže takto vyzerať, ale. Pozrite sa potom na to, čo máme tu. Ja by som povedal, že zozadu je táto 512 TR-ko tak brutálne, jak len auto môže byť. A táto SF90, aj keď je brutalita, samozrejme s tými difúzormi, tieto výfuky sredí všetko karbon, tak zozadu nie je až taký brutál. Keď sa ale presunieme dopredu, tak táto 512 je tak trošku nudná, dalo by sa povedať, aj keď je to klasické 80. 90. roky, tak jak keď ste mali na plagáte nejaký super šport, tak vyzeral asi takto, bol červený, plochý, hranatý, ale musím povedať, že táto SF90 spredu vyzerá naozaj drsne. Vyzerá dosť ako niečo, čo tu priletelo z nejakej inej galaxie, ak by sa to tak dalo povedať. Čo si ty myslíš o dizajne toho, ako toto auto vyzerá spredu? Dizajn je samozrejme veľmi subjektívna vec, ale ty vole. Za mňa je veľmi organický dizajn, ktorý ale akoby môže pripomínať kľudne i trošku McLaren, když to auto nebude červený. Poďme pozrieť na to, ako to auto ide, dáme tam 5, 4. We'll be right back.